Asi to pôjdem klasicky po jednej trati a začneme ničím iným ako obľúbenou a asi najjazdenejšou traťou. Funny Enduro sa opäť predĺžilo, ale pozrieme si ho pekne od začiatku. Trojka sa podarila skočiť. Na tej 29 to riadne uteká. Po starom je tu vlastne všetko pôvodné. Akurát je to hladké ako Nikolina prdelka. Nejaké zábavné prvky sú tu. Hopsi. Tieto lavičky sa dajú úplne jednoducho skákať. A teraz už pôjdeme do tej novej sekcie. Tieto lavice sa trochu nakopali, aby sa dali aj pomaly skákať. A už ideme do tej novej sekcie. Poriadne bazény tu sú. A 3 dropy rôznej náročnosti. Okolo 1 metra majú, netreba ísť rýchlo.